любов'ю підготували в першій черзі для нашої мамки, приятельки, нашої, як ми вже сказали, співацької легенди, але і для всіх вас, які сте сьогодні тут прийшли, аби ми так разом у дружньому родинному колі відсвяткували її красний життєвий ювілей. Тож, шановні, бажаємо вам приємної насолоди. Слухайте, тіштеся, а ми будемо разом з вами. A ja dúfam, že môže nás príjmuť do tomu svomu, to máte, popróbujeme. Marta počas svojej kariéry spolupracovala s Veno-súborami. Nahrala vedo-rusínskych, ukrajinských, ale i šarišských zpívanov. Jednom z takých súborí, s ktorým Marta spolupracovala a ktorý nás doprovodia i dnešným večerom, je Národná kapela folklórneho kolektívu Šarišan. Pід ведінням примашки, яку нам десь тепер співала Іванка Світкової. Oh,
Dobrý večer prajú drahé naše hosti. V prvom rade vás chcú šumne všetkých pozdraviť a privítať na našom nádhernom sviatí. Chcú pozdraviť všetkých našich vzácnych hostí z Ukrajiny, pána primátora z Rachova Jarka Dumina, zo Srbska, z Poľska, zo Slovenska, vás Svidničanov, všetky ste nám milé, drahé a jem bardzo rád, že vás môžu v našom nádhernom míste privítať. Vítajte a tešu sa, že sme spolu. A teraz toto najdôležitejšie, jedno krásne vyznanie za sebe, ale i za vás, za všetkých Svidničanov, drahí osoby, ktorú si nesmierne vážime, ktorú máme radi, ktorá špívala našim starým rodičom, špívala našim rodičom, špívať nám a viem, že bude špívala aj našim dítom, Marky Mačoškovi. Je to nádherný človek, ktorého nesmierne máme radi, ktorý nás prevádzal celý život, lebo odkoli si pamätám, odkoli hrali Ukrajinci, chodník špívala Marka Mačoškova a chcú jej krásne poďakovať za celoživotné dielo, ktoré dokázala, lebo celý život rozdávala nádherný špív, rozdávala nádhernú lásku a rozdávala nádhernú ľudskosť, ktorú má v sobi. Takže pani Mária Mačošková, úprimné poďakovania za mene, ale i za nás všetkých, za vaše nádherné celoživotné dielo. Do ďalších rokov v mene svojim, ale i všetkých Svidničanov vám želáme veľa zdravia, šťastia, lásku, Bože požehnanie a že by všetky dny vašho života boli sprevádzané krásnym ľudským šťastím a že by ste dlho špívala, lebo Svidník patrí vám, vy patríte Svidníku a ešte raz ďakujeme vám za všetko a príjmite od mene cenu primátora mesta Svidník za celoživotné dielo. Ďakujeme krásne. Kniha fotografií o Marke Mačoškovej. Držím pri sebe v rukách mojich vzácnu osobu. Folkloristov na Slovensku, aj na východnom Slovensku. Čo myslíte, koľko nás je? Nesmierne veľa. A všetci tí folkloristi, ktorí sme, milujeme túto osobu, doslova do písmena. Máme ju radi, zbožňujeme, chválime jej umenie a tešíme sa z nej. Marka. Na východnom Slovensku zatiaľ dostalo titul čestného člena východoslovenského folklórneho združenia 5 ľudí, 5 z 20 významných osobností. Ako čestná členka východoslovenského folklórneho združenia budeš ty. Ale mám ešte jeden pozdrav. Na celom Slovensku nás je ešte niekoľkokrát viacej. Máme na Slovensku cech detí, Stredoslovenské národopisné združenie, Západoslovenské folklórne združenie, Východoslovenské folklórne združenie a Folklórnu úniu. To je najväčšia pyramída, ktorá v podstate existuje. Za všetkých folkloristov na Slovensku ti udeluje Folklórna únia na Slovensku čestné uznanie za tvoje celoživotné dielo a ak dobre viem, a viem to presne, na celom Slovensku medzi najvýznamnejšími osobnostiami folklórneho hnutia si 32., ktorá dostáva titul čestný člen Folklórnej únie na Slovensku. A príjmi aj moje osobné. Ťažko sa mi bude hovoriť, ale vám všetkým ďakujem, všetkým účinkujúcim, všetkým vám, nelen vám, što tu ste dneska prítomné, ale
či to na našich seloch, či místa, či kde, za krásny potlesk. Jem rada, že moji zpívanky zpíváte. No ne znam, že čiši nedakoli pozvu takde, keď pozvu, tak pôjdu zaspívať. Ale za všetko vám ďakujem, nemôžu hovoriť. A poďakovania patriť i naši rodačky, spievačky Ivety Piruchovi-Svitkovi, že za jej scenárom, režiou vzniknul to prekrasný koncert pod názvom Spívanočky moji, jaký byl prihotovený k životnému jubileu rusínskej spívačky, jubiliárky Marky Mačaškovoj i všetkým tým, ktorí brali účasť na tým koncerti od jeho vzniku do dnes a ja vierujem, že to nebude poslední. Дорога наша Марко, любі приятелі, важене публіку. Бесідує ся, що ніч не є краще, як по ціле життя роздавати радість, усмів себе цілого другим. Правда, я думам, že mi dáte za pravdu. I tak mi pochop, što naša národná spívačka Marika Mačašková, ktorú ste i dnes prišli pozdroviť svojim aplauzom, toto naplňa do točky. I tak ja nielen za všetkých nás, ale i za všetkých sa hlboko skláňam pred tobom i pred tak úžasným človekom, jakým je naša Marka, ktorú všetko ľubíme nielen vďaka celoživotnému spevu, ale hlavne pro jej dobrosrdečnosť, skromnosť, ktorá i dodnes po 60 rokách profesionálnej spievačky u ňoj je na prvšom mieste. Daj Bože Tobi, Marko, i nadále všetko najlepšie. Veľa zdravia, šťastia i naj tvý holos, tvoja spívanka, tišiť nás, iši nadalej na mnohaja i blahaja lita. Ďakujeme vám všetko, že ste prišli. Ďakujeme Marky ešte raz.
Ďakujeme vám všetkým. Majte sa dobrý. A my ideme do ďalšieho programu.